Ahojte, vítam vás. No, trvalé spojenie so svetlom je stav krásny a duši hojivý. To svetlo je Boh, náš jediný, monoteistický. A čo je Boh? Boh je láska, Boh je obrovská láska, je obrovské svetlo, je obrovský kľud na duši, voľnosť, radosť. Boh je energia, ktorá dáva nášmu životu zmysel. A ja vás dneska všetkých vítam pri videu po dlhšej dobe, pretože predošlé 2 diely Repty Agendy som natočila už v júni 24. Akurát som potrebovala oddych a potrebovala som si ujasniť niektoré nové poznatky. Potrebovala som, aby mi tak sadli, aby padli tam, kde majú, aby som bola schopná ďalej zdieľať to, na čo som prišla do sveta. Ono sa to možno niekomu zdá, že som možno nejaký cirkevný fanatik. Nie je to tak. Ale samozrejme, že mám preštudované mnohé ezoterické a New Age smery. A poznám mnoho ľudí, poznám ich osudy, mám 51 rokov už teraz, takže už som toho nabrala životom tých skúseností toľko, že si vyhodnocujem. Už som v štádiu, kedy vyhodnocujem a pokiaľ som sem na zem bola zoslaná z dôvodu, že mám zhodnotiť stav Zeme, až tak mi to pripadalo až tak absurdné, že pokiaľ to takto je, tak som ho zhodnotila ako žalostný, ale s dobrými iskričkami nádeje. Žalostný pretože som si uvedomila, že to, o čom rozprávam, a prišli mi dôkazy, o ktorých vám budem rozprávať neskôr, pretože som si uvedomila, že tie nástrahy temnoty, toho zla, toho, čo nám ubližuje, čo ničí naše životy, sú vlastne v každodennosti našich životov, že je to vo všetkých sférach, naprieč spektrami, či už kultúr, alebo civilizácií, území, proste z každej línie, v každej tej sfére, v každej tej rovine žitia na Zemi sa mi tu prelína zlo, ako veľká nástraha. A diabol je nesmierne inteligentný. Bol to najobľúbenejší, najžiarivejší anjel, archaniel Boha. Takže skutočne nesmierne šikovný, až sa chcel rovnať Bohu, preto skončil tu na zemi, teraz sa mstí. A má samozrejme jeho anjeli s ním. A tie nástrahy, ktoré tu na nás čakajú, sú nesmierne vychytralo a inteligentne podsúvané. Ale o tom tiež ešte budem neskôr. No teraz k tomu, prečo som tú prestávku mala, pretože som si zaprvé chcela oddychnúť. Chcela som si oddychnúť. A potom som si hovorila, má to zmysel vôbec toto oznamovať do sveta, veď kolektívne vedomie je postavené úplne presne v protiklade. Kolektívne vedomie momentálne veľmi, veľmi ide alternatíva New Age, ezoterika do popredia, takže tieto 10 ročia, storočie, je to vlastne 20. storočie, bolo v rámci New Age ezoteriky také prelomové, kde sa to odkrývalo nám, ľuďom, širším masám ľudí. A v tejto tendencii pokračujeme aj v tomto našom novom storočí. A hovorila som si, má toto, Renata, vôbec zmysel? A po prvom videu som mala útoky od ľudí. A neboli to útoky, slovné témy vôbec tie idú pomimo mňa.
lebo nemusí to každý prijať, záleží od vedomia, čo si dokáže pripustiť človek a ako hlboko dokáže ísť v tom vnímaní tohto sveta. Ale za ďalšie, boli to práve útoky energetické, až sa mi stalo to, že myslím, že druhý alebo prvý deň po vydaní videa Repty Agenda, tej úplne prvej časti, mi spadlo v kúpeľni 2-metrové zrkadlo, obrovské na celú stenu. A už som si hovorila, ty bláho, to niečo, tu som niekoho veľmi rozčúlila, pretože naozaj, že najsilnejšou hybnou silou tohto nášho, nechcem povedať Matrixu, ale tejto našej roviny bytia je sila myšlienky. A tu sme si hovorili, že človek je nesmierne silný, to je neuveriteľná sila, čo v nás tkvie, ktorú naozaj sme ešte neodhadli. Úplne všetci a úplne plne. Takže niekto veľmi sa nazlostil na to prvé video a vtedy som si povedala, či to potrebujem toto do života. Peniaze z toho nemám žiadne, trávim nad tým plno času a povedala som si, asi proste oddychnem a tie ďalšie 2 časti proste asi nezverejním a možno už ani sa nevrátim na YouTube. Proste som si povedala, že k čomu, keď je všetko naklonené momentálne pre to zlo, pre tú temnotu. Potom premýšľala som samozrejme, kam tá zem a kam ľudstvo speje. A hovorila som si, toto speje naozaj k tomu, aby sme boli biorobotní, aby nás to úplne potlačili. A bolo to pre mňa asi ten hnací motor, prečo znova sem prísť, dostrihať, nastrihať tie ďalšie 2 časti o Repty Agende, zverejniť to a ísť ďalej a kráčať ďalej. To nevadí, že je tento svet takto momentálne nastavený. To vôbec nevadí, že momentálne kolektívne vedomie je vlastne v tej pasci ezoteriky New Age alebo absolútneho satanizmu, otvoreného zla alebo ateizmu. Ešte tí ateisti sú na tom možno najlepšie, že si žijú, dúfam, aspoň podľa morálnych zásad, a ktorí nie, no tak to už je proste, ten svet tu zlyháva, to ľudstvo tu zlyháva. A zlyhávalo už minimálne 6 krát, to viete, že tá civilizácia ľudstva tu zanikla. Takže potom som si tak nejak uvedomila v sebe, toč a meň to kolektívne vedomie a zasievaj do toho biopola Zeme tie informácie, kde človek môže nájsť šťastie, ako môže byť šťastný a úplne jednoducho, prirodzene, skrze ten životodárny prameň, ktorý v každom jednom z nás, aj v tom ateistovi, aj v tom satanistovi, v každom z nás ten prameň je. To je tá životodárna sila, ktorou sa duša, z ktorej duša pije z Boha. Pije z tej radosti, z toho čistého prameňa, z toho zážehu stvorenia, tak toto je v každom z nás. Aj v tom satanistovi, pretože tiež žije v nejakej spoločnosti a tiež, i keď sa nechal ovplyvniť momentálne príklad zlom, temnotou, mamonom a tak ďalej, tak stále vo vnútri v ňom niečo také je. Je to v nás. A z toho vlastne pramení aj to, že my sme všetci v podstate Božie deti. Aj keď niektorí ešte v hypnóze rôznych manipulácií a každému jednému z nás dáva ten stvoriteľ šancu na to žiť dobre, vrátiť sa k nemu. A nemusíte mu hovoriť ako ja, otec alebo Boh. Hovorte mu stvoriteľ. Alebo hovorte mu tá láska najvyššia, lebo láskou je. A
táto najvyššia láska nám každému dáva možnosť oľutovať a vrátiť sa. A keď sa vrátim znova k tej Biblii, ktorú veľa z vás nerado počuje a veľa z vás už vie, že je to múdra kniha, tak v tej Biblii ja mám veľmi rada Nový zákon, pretože opisuje cestu, život, ponaučenie Ježiša Krista a najväčšieho inšpirátora našich životov. A Ježiš hovoril, budem čítať z Lukáša 15, 1 až 7. Podobenstvo o stratenej ovci. Je to opis situácie Ježiša s jeho slovami. Približovali sa k nemu všetci mýtnici a hriešnici, aby ho počúvali. Farizei a zákonníci však reptali, tento prijíma hriešnikov a jedáva s nimi. Vtedy im povedal toto podobenstvo. Ak niekto z vás má 100 oviec a jednu z nich stratí, či nenechá tých 99 na púšti a nevydá sa za stratenou, kým ju nenájde? A keď ju nájde, položí si ju s radosťou na plecia. Príde domov, zvolá priateľov a susedov a povie im, radujte sa so mnou, lebo som našiel svoju stratenú ovcu. Hovorím vám, tak aj v nebi bude väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú. A išla mi husina, ide mi teraz stále husina po tele, aj duša svedčí, pretože toto je ten dôvod, prečo som sa vrátila a prečo znova točím videá, pretože nevadí, že 1000 z vás ma odsúdi, ale tie správy od vás, ako som vám otvorila oči, ako ste sa vrátili k Otcovi, ako toho veľmi ľutujete a robíte to pokánie, takže ste s tou stratenou ovečkou, tou najvzácnejšou ovečkou v tom kráľovstve nebeskom, tak toto je ten dôvod, prečo má to zmysel točiť, prečo nevadí, že ľudia odhlasujú odber. Oni ešte tam nedospeli k tomu vedomiu a pripomínam pre nich cestu Rudolfa Steinera, ktorý naozaj bol ezoterikom, založil s Madame Blavatskou teozofickú spoločnosť na základe jeho spisov. Dnes existuje New Age a ezoterizmus. A on tiež pochopil, všetko odhodil, dokonca z teozofickej spoločnosti bol vylúčený a venoval sa čisto kristológii. Takže Ježišovi a Ježišovmu odkazu pre nás proste dospel do takého istého štádia, ako som dospela. Nechcem sa prirovnávať, to vôbec nie, ale aj ja som dospela svojim životom, že není nič podstatnejšie ako Otec Boh, ten, ktorý nás stvoril, a inšpirátor Ježiš. Takže tiež som dostala k tomuto. A to je len také popremýšľajte nad tým. Keď mi nadávate, lebo aj takí sú, ja sa nehnevám, lebo neviete, čo činíte. A skôr ma mrzí, keď niekto, koho som vytiahla priamo z ezoteriky a očistil sa a dajme tomu prešiel nejakými exorcizmami, tak skôr toto ma mrzí, že tento človek ma odhodí a povie mi, že som čarodejnica. Toto mňa mrzí. Ale mi to tak potom prípada, taký ten ide z extrému do extrému, áno? Z toho ezoterizmu a z toho fanatizmu až, že idem robiť karty a idem tu, ja neviem, liečiť celý svet cez reiki a robiť kap a podobné veci a ayahuasca a podobné. A zrazu teraz sa stane až bigotným katolíkom. To mi prípada také nezdravé a obzvlášť to mňa zabolelo, že dve takéto ženy ma vlastne,
ktoré sa očistili z toho ezoterizmu, prešli si ťažkým procesom očisty, boli napadnuté démonmi a práve o to viac ma to mrzí, že som ich tam doviedla a títo ma zabolia, že mi povedia, ale ty si čierna, ty si čarodejnica, lebo to je také pre mňa bolestivé, keď niekoho privedete práve k otcovi a on to pojme úplne až extrémne, až... Takže, vrátim sa. Toto má zmysel, nájsť tú stratenú ovečku a preto to má zmysel stále rozprávať. A ďalšia línia, prečo to má zmysel, je to kolektívne vedomie. Pretože čím viac nás tu bude žiť dobre, žiť v hojnosti duchovnej, v hojnosti materiálnej, v takom tom strede, to sú tie dva kruhy, ktoré sú pretnuté, ktoré vám sú tu vedľa mňa v tom videu, ktoré sa volajú to logo, lebo sa ma pýtate, čo to je. To je Vesica Piscis a to je ako keby znázornená, alebo v diagrame ukázaná, v obrazci ukázaná rovnováha bytia, žitia. Áno, tá v strede, vlastne v tom, čo to je v tom prieniku tých kruhov, je obvykle zobrazovaný Ježiš, takže my to máme tu od začiatku histórie kresťanstva už zobrazované, áno, tá rovnováha, není to, nepodceňujme to, lebo sú to dôležité odkazy, také tie duchovné odkazy pre nás. Čo je dôležité žiť? Neupovrhovať hmotou, ale ani neupovrhovať duchom. Toto zasiať do toho kolektívneho vedomia je dôležité. Myslím si, že všetci, ktorí ste ma neodhlásili a ešte stále pozeráte, ste pochopili jednu vec, keď sme tu rozprávali o rôznych oblastiach, ja neviem, rôznych terapeutických spôsoboch alebo spôsoboch bytia. My sme tu generácia ľudí, duší, ktorá tu prišla urobiť ako keby očistu. Takže keď príklad niekto používate, ja neviem, príklad ajurvédu, tak vy ste presne tí, ktorí to očisťujete od tej temnoty, ktorá ide tam z toho ťažkého hinduizmu. Vy ste tí, ktorí to vyčisťujete, ktorí posúvate ďalej tú energiu tých daných vecí. Proste pripadám si ako taký možno čistič. Takže preto to je dôležité, točiť tie videá ďalej a nájsť a hľadať tých ľudí, ktorí stratili nádej, ktorí sú nešťastní, ktorí robia dlhé roky ezoteriku a nevedia, prečo sú nešťastní, ktorí sa snažia manifestovať a nejde im to, alebo manifestovali, išlo im to a zrazu sú nešťastní. Uvedomte si, že všetky tieto prúdy New Age sú nesmierne prešpekulované, nesmierne múdre a ďalšie si uvedomte, že vznikli na základe tej idei Zemepána, čo sú ilmiánske lóže a sionisti v 17. storočí vlastne základ pre zničenie pojem a pocitu Boha v tejto spoločnosti. A my teraz žijeme dôsledky toho. Takže to sú naozaj dôkladne dobre vymyslené spôsoby, ako vás zbaviť toho, čo vám je prirodzené, čo všetci v sebe máme od malička, ten pocit radosti. A pocit radosti máš, keď vieš, že žiješ Bohom. Deti sa majú fantasticky, lebo nemajú ešte nežijú v tých programoch, v ktorých my žijeme, a to sú tie programy strachu, čo sa bude o mňa diať, čo sa so mnou stane. To sú tie najväčšie obavy, ktoré vás blokujú v tom, aby ste žili šťastný a naplnený život. A teraz by som na tomto mieste možno povedala ešte, veľa ľudí hľadá to šťastie.
a chcú žiť dobre. Nechcú žiť v nejakých chudobných podmienkach. Väčšinovo tie chudobné podmienky alebo to, že nemá partnera, že sa trápi, že je chorý, väčšinou to je práve z princípu, že neveria a že nie sú v prijatí, nežijú v prijatí. V takom tom základnom uvedomení mám oči, uši, pusu, jazyk, ruky, nohy a teda mám všetko na to, aby som bola šťastná v tomto svete. A ešte taký ešte na tomto mieste poviem, že som premýšľala ešte nad formátom, že by som začala točiť živé prenosy, možno raz týždenne alebo raz za 2 týždne, kde by ste sa všetci mohli pýtať, čo chcete. A samozrejme zadarmo, alebo teda nie je spoplatnené, že nejaké vstupy, nič také, proste živé prenosy, odpovede na vaše otázky. A pokiaľ by sa vám tento formát páčil, tak dajte mi do komentára, v ktorý deň by vám to vyhovovalo, v akých časoch. Predpokladám, že v časoch po tej 7. alebo po tej 8. hodine večer, mimo víkendu. Víkendy sú rodinné, to trávime všetci spolu v harmonii a väčšinou vyletujeme po rôznych hradoch, alebo naposledy sme boli na Prachovských skalách, ktoré sú nádherné. Takže okrem víkendov v podstate niektorý deň napíšte mi áno, súhlasím a deň, kedy by vám to. A ja si to vyhodnotím, ak vôbec by bol záujem, to neviem. Ale ja som teraz uhla z témy, prečo som, dobre, to sme si povedali, prečo to má zmysel. A teraz prečo som musela v sebe premýšľať? Pretože som prvých z vás na základe zistení, čo sa vám v živote deje, z rôznych príčin. Všetky tie príčiny boli ale spojené s New Age. Poslala k exorcistovi. A samozrejme, že úplne identický scenár. K exorcistovi nejdem, ja sa ho bojím, to je katolícka cirkev, to je proste diabol. Prosím vás, exorcista je zasvetený energií Archaniela Michaela, takže bojovníka, zasvetený Ježišovej energii, to znamená cirkev. Cirkev dal Ježiš poverenie apoštolovi Petrovi, aby združil kresťanov, a táto energia toho Ježíša tam je. A toto je exorcista. Beriem ho ako najvyšší nástroj Boha. Používajú modlitby, ktoré ti nejaký šaman alebo niekto, kto sa tu považuje za čističa od enty, neurobí, nedá. Takže samozrejme, oddelujem to, áno, cirkev sama o sebe. V nej zlyhali ľudia. Tak ako ľudia zlyhávajú stále aj v iných sférach bytia, tak aj v tej cirkvi bohužiaľ ľudia zlyhali. Takže neodsudzujme za to túto myšlienku Ježiša. Ona to bola dobrá myšlienka. To, že císar rímsky to kresťanstvo zneužil pre svoju moc, je vec druhá. Ale berme to ako tú primárnu silnú myšlienku Ježiša združiť ľudí, ktorí uznávajú alebo cítia, vedia, že je Boh, i keď je plno kresťanov, ktorí to nevedia, ktorí to berú samozrejme len, že si prečítajú, odrecitujú nejaké verše a neprežívajú. Sú rôzne kresťania, ale nemôžeme preto odsudzovať tú hlavnú myšlienku. Takže, až keď teda si odskúšali týchto všelijakých čističov a stále kvázi sa nazývajú exorcisti, ale naozaj s tým katolickým exorcizmom nemajú nič a zistili, že ďalej majú tieto príznaky, trápia sa, život úplne v rozklade, senzitívni, cítili po sebe tie plazy a v sebe plazy, takže veľmi nepríjemné, napádaná sexuálna energia, aj toto bolo, tak nakoniec teda
som ich presvedčila a ten démon z nich vlastne nechcel ísť do toho za tým exorcistom. Ten démon v nich im dával tie prekážky a nemôžeš tam, lebo, alebo tie podmienky. A keď už boli zúfali, tak som im povedala, prosím ťa, buď budeš žiť, alebo sa utrápiš, zomrieš. A možno tá posledná bodka bola, že išli už z toho zúfalstva k exorcistovi a naozaj ich očistil. A teraz, prečo som tú prestávku mala? Pretože všetci do jedného, ktorí tam boli, pri samotnom procese boli samozrejme v tranze. A tí, ktorí tam boli s doprovodom, tak nielen, že príšerne vrieskali pri slove had alebo drak, nepáčilo sa to tej entite v nich, ale rozprávali latinsky a toto bolo pre mňa veľmi silné. Toto bolo pre mňa memento. Memento také, že som musela hlboko premýšľať, ako vážne tieto témy sú, ktoré tu zdieľam, ako je vážne, že o tom vlastne nikto nehovorí. A premýšľala som práve aj preto, ako to uchopiť a ako nás očistiť, čo s tým ďalej. To uvedomenie, že je to realita väčšia ako realita, to je proste fakt. To je fakt, že po ezoterizme ostali ľudia napadnutí až tak, že museli absolvovať exorcizmus a vyzeralo to ako v tých filmoch. A ja neviem, či ste videli film Pápežov exorcista. Nádherný film. Uvedomila som si, že exorcistov ešte málo na tomto svete. A jediné, čo môžeme urobiť, je točiť, rozprávať, a preto som tu, je rozprávať o tom ďalej a upozorňovať, nenásilím, upozorňovať svojich blízkych a zasievať do toho kolektívneho vedomia, ako ten človek môže byť šťastný a nemusí to hľadať nikde v New Age ani ezoterizme, ani to nemusí hľadať v mamone, lebo to vieme, že vonkajšie veci nás šťastnými neurobia, to sú tie vnútorné. A tu by som spomenula aj Gautamu Budhu, ktorý hľadal vlastne to šťastie. Chcel sa vyrovnať s tým nekľudom vnútorným a hľadal ho celoživotne, podhliadnúc od toho, že opustil svoju tehotnú manželku, ale asi roupami nevedel, čo robiť, pretože bol to veľmi bohatý človek, mal krásnu rodinu a nevedel nájsť Boha, alebo necítil to šťastie vo vnútri, tak to hľadal vlastne celoživotne meditáciami. A hľadal niečo, čo všetci máme pri narodení v sebe, čo tie malé deti cítia v sebe, prečo sa radujú, prečo sú také nevinné a šťastné. Hľadal niečo, čo je, lebo človek, keď objaví, alebo znovu objaví v sebe pocit Boha, to napojenie skrze ten životodárny prameň, tak sa teší. Je plný, ako tomu hovorím, to sa asi pamätáte v niektorom videu, že ste ako v opojení nejakej drogy, ale tá droga je vlastne tá slasť, to šťastie, tá radosť z toho života. Tešíte sa z každého dňa, lebo viete, že ten život je dobré, že ten Boh vás miluje a nenechá vás padnúť, nenechá za žiadne okolnosti. Keď ste v Bohu, tak ste dobrí, tak všetko aj takéto nepríjemné ľahšie strávite a je vám, chápete, že je to k nejakému pochopeniu. To, čo hľadal ten Budha tými meditáciami, tak vlastne síce na konci života pochopil tiež tú vesiku piscis, že ten stred, že nevychylovať sa ani duchom hore, ani duchom k hmote, áno, ale nepochopil, že ten stred
je normálne začať žiť zo svojho prameňa, ktorý máme každý, a začať čerpať a papať to šťastie od Boha. A tu sa dostávame k tomu kristovskému vedomiu. A to je to, keď ty piješ prameň, žiješ desatoro, takže žiješ podľa princípov morálky a mravnosti, žiješ láskavosťou, bezústnosťou, dobrotou človeka, nehambíme sa za to, že sme láskaví a dobrí. Keď týmto žiješ, tak žiješ takzvané, ja tomu hovorím, Kristové alebo kristovské vedomie. A v ten moment ty ako keby opúšťaš ten matrix, ale dostávaš sa energeticky do paralelnej reality, kde sa ti všetko plní. Kde v podstate ty si na niečo pomyslíš a poprosíš, poďakuješ a ono sa ti to do života dostáva. Ty nemusíš zložito manifestovať, ty si v takej dôvere, že ti je skrátka dobre. A toto je dôležité, aby sme tu my ľudia pochopili čo najviac nás. Že to šťastie nie je tým, ako teraz sa mi kamarát Milan mi poslal, dokonalú agendu zase. Ja neviem, ja vám tu dám tie stránky. Nádherné prednášky a krásne upravení ľudia, krásne tam vystupujú, nádherne spracované videá a rozprávali v podstate pravdy, ale bez Boha. Oni si tvorili, všetci tí ľudia si tvoria na základe princípov toho, čo vám tu hovorím, a toho šťastia v sebe z toho Boha, lebo kto žije Bohom, vy viete veľmi dobre, aké šťastie cítime, že je to taký ten pocit plnosti v každej situácii, že je ti dobre. Ťažko sa to vysvetľuje niekomu, kto ešte mu to tam neklikne. A kliká ti to cez srdce. Tie postupy, ktoré títo ľudia doporučujú, nejaký UNIS alebo nejaké takéto hnutie to je, doporučujú, je bod, ja som to sledovala, to je bod po bode, tá pani Altea prednáška, bod po bode, ako ideš v kristovskom vedomí. A ja som si povedala, to je neskutočné, jak oni múdro, fakt vychytralo urobia prednášky. Ateisti, jasne, to je jasné, chce si zlepšiť život, mamonársky, ide do toho, obchádzajú karmu, nevadí, ale obchádzajú nejaké tie svoje údely, alebo nenazvala by som to možno ani karmu, obchádzajú nejaké svoje údely tohto života, vďaka ktorým rastú. A dokonalo to tá druhá strana robí. A ja som si povedala, že áno, aj my by sme mali urobiť takéto body. Aj my, ľudia, ktorí žijeme v Bohu, by sme mali popisovať, vlastne urobiť popisným to, čo prežívame a to, čím sa stávame vlastne v tej paralelnej, stávame ľuďmi v tých vyšších vibráciách, v tej paralelnej realite. Lebo hovoriť niekomu, žijem Bohom a je mi dobré a robím si a žijem tak, ako si prajem, je síce pravda, ale mnohých to možno neprivedie k tomu Bohu. Iba si hovoria, čo na tom je, ako to robia. Ja som preto, ako taký proti to nie je protiagenda. Ako protipól, ja som ako protipól proti týmto učeniam urobila tiež takých pár bodov, ako žiť šťastne. Aj keď už som robila videá v minulosti o paralelných realitách, o tom, ako si tu žiť tie svoje sny, pokiaľ sa to dá.
pokore, v úcte. A budem to prekladať tými našimi alebo tým môjim pocitom a bude to protipol proti týmto manifestujúcim. A ešte jedna vec, oni tam opierajú o vedu. No samozrejme, že to všetko funguje a všetko, a tá dobrá myšlienka je naozaj tvorivou silou, okrem toho Boha v nás. My máme túto tvorivú silu meniť hmotu okolo nás, pretože hmota je len energia zoskupená do hmoty. A samozrejme, že tie vedecké dôkazy ukazujú, že sa mení krv, že sa mení DNA, že majú na to výskumy. No áno, ale oni robia presne to, čo my, len to robia bez Boha. Takisto ako ty budeš rozprávať na vodu, aká si liečivá, tak sa stane liečivou. To viete, máme fotografie s mikroskopou vody, ako menia štruktúru, keď na ňu krásne rozprávame. Keď dáme jednému jablčku, máme dve jablčka rovnako staré a jednému z nich dáme tú lásku, tak ono je čerstvé po mesiaci a keď tomu druhému rovnako v jeden deň nevenujeme a ich postavíme vedľa seba a tomu druhému jablčku nevenujeme pozornosť, tak zhnie. To je samozrejmosť. To je to čaro, čo človek vie robiť tou myšlienkou. To je to čaro, čo vie vytvoriť ten krásny svet tu okolo nás. To je to, čím aj my môžeme vlastne zmeniť tento svet. My teraz to dávame do toho kolektívneho vedomia, že tu všetci môžeme byť šťastní a raz tu šťastní budeme. Za koľko rokov, za koľko 100 rokov, to neviem. A či ešte nám bude umožnené 100 rokov, neviem, lebo platonský rok končí niekedy okolo 2100, 2080, neviem. Ale máme teraz tú možnosť. A oni toto odôvodňujú, že to je niečo unikátne. No je to normálne. A ja som preto urobila takých božích alebo láskavých 10 zákonitostí a bod po bode, ako to preciťuješ, keď si tvoríš svoj život s otcom v srdci. Prvé, nemusíš dennodenne si predstavovať, stačí občas, keď sa tak zasnívaš. Čo chceš žiť? Keď sa ti stane niečo zlé, tak, to ešte nehovorím tie body, to hovorím také tie ešte okolo. Keď sa ti stane niečo zlé, tak to nie je zlé, len ťa to niekam posúva. Alebo máš zmeniť výhybku v tom živote. A keď je dlhšie ako 3 roky s tebou niečo zlé, tak vyhľadaj už pomoc. Vtedy už naozaj si dlhšie ako 3 roky. To mám tak z praxe. Už keď ste dlhšie ako 3 roky zlé, tak už je naozaj niečo zlé a treba to riešiť možno aj s pomocou nejakého dobrého, blízkeho, ktorý ti rád pomôže. Takže a to prijatie, ten základ nás, na rozdiel od toho manifestovania je, že vieš, že život je múdry a dobrý. Ale keď si chceš splniť nejaké prianie, a ten otec ti povie, dobre, tak si ho splni a nezasiahne nejak do tvojho pochopenia nejakej skúšky tu na zemi, tak ti to plní. A ja koľkokrát poprosím a poďakujem hneď a hovorím si, ja verím, že mi to splní, lebo to veľmi teraz potrebujem. Väčšinou sú to prosby nie len pre mňa samotnú, ale pre moju rodinu príklad, aby niečo. Nedávam také tie sebecké, egoistické, snažím sa, neviem to posúdiť, on posúdi raz, ale plní, robí mi zázraky v živote. Takže idem teraz na tie body, idem sa inšpirovať tými mudrolantami, ktorí to tak nádherne vysvetľujú, že skutočne naozaj mi padla sánka, to není možné. Ja sa nedivím, že tomuto ľudia veria.
A vlastne v tomto svete sa nedivím nikomu z vás, ktorí ste sa zaplietli s ezoterikou, ktorí ste podľahli nejakému novému prúdu. Ja sa vám nedivím. Človek je zvedavý, zvídavý, chce skúšať, ale vždy máte tú šancu sa vrátiť, stačí oľutovať. A ako bolo v tom podobenstve o stratenej ovečke, ten Boh sa nesmierne raduje z každého z vás, ktorý to pochopí, že sa mýlil. Takže tie body. Základ, aby ste mali prvý predpoklad, aby ste vôbec mohli žiť dobre a kvalitne a šťastne, je byť duchovným človekom. To znamená, že ste vyvážení, že chápete, že je tu hmota, že je tu nejaká energia ťažšia a že je tu spirit, je tu duch, ktorým môžete vnímať, radovať sa, vnímať Boha. Druhý bod. A to je to dôležité, byť v prijatí. Byť v prijatí života. A už len toto je prvý moment, kedy zažívaš šťastie, lebo vieš, že Boh je proste Otec, ktorý ťa miluje, ktorý ti vždy pomôže, nemáš sa tu v čoho báť. Za tretie, cítiš ľahkosť, radosť a voľnosť. Cítiš ju, pretože žiješ s Bohom. Je ti dobre. Nemusíš si tú ľahkosť, radosť a voľnosť navodzovať umelo, ako oni tam hovoria. A teraz začnite tancovať a vyburcujte sa do nejakého stavu extáze. Ty to vôbec nemusíš, pretože tu extázy vlastne žiješ. To je toto drogové opojenie, čo ja hovorím, že ľudia v Bohu žijú, ako keby boli v takom inom svete, proste sa radujú. Majú tú radosť a tá radosť proste, to cítiš. To cítiš, to vidíš. Takže tretí bod je ľahkosť, radosť a voľnosť, ktorú máš prirodzene, lebo miluješ Otca. A Otec miluje teba, pretože papáš ten prameň, sa cítiš od toho Otca. Prijal si to, pochopil si to. Štvrtý bod. Si láskavý, nápomocný, bezústný, dobrý, takže žiješ kristovské vedomie. Áno, štvrtý bod. Podstatný, že už si mravne uvedomelý. Áno. Piatý bod. Keď si spojený prameňom Bohu k Otcovi a máš to napojenie skrze prameň, tak v jeden moment sa tešíš tak, že tú iskru rozžneš. Áno, urobíš zážeh z tej radosti, ako ti je dobre, aký si vďačný. V tomto byti urobíš zážeh. A v tom zážehu, keď ty si niečo praješ, to je veľmi podstatné. A vlastne 7. bod, alebo 6. bod, pardon, je v tomto zážehu si uvedomuješ, ako piješ prameň od Otca. Uvedomuješ si to. Si nabažaný tou krásnou Božou láskou, kedy miluješ a on miluje teba, Otec. Kedy si v úcte k Ježišovi a on je v úcte k tebe. On ťa ochraňuje. Za 7. Všetko si to uvedom v srdci, ako veľmi ľúbiš. Si až v tej eufórii. Za 8. Priprav si, alebo snívaj. Snívaj to, čo by si chcel žiť. Snívaj. Chcem byť šťastný. Chcem mať dobrú rodinu, byť medzi dobrými ľuďmi prajnými. Snívaj. Nehovor si konkrétnosti, lebo konkrétnosti tie ti nemusia do života prísť. Boh najlepšie vie, čo ti patrí a ako zariadi, akou cestou to, čo si praješ. Príklad, chceš žiť niekde pri mori, to si snívaj. Ale nerieš, ako sa k tomu dostaneš.
za 9. už sa teš z toho, že to príde, že to proste raz bude. A keď nebude, nič sa nedeje. Proste teš sa z toho, že to príde a poďakuj. To poďakuj je ten 10. bod. Áno? Takže zopakujeme si to. Byť duchovným človekom, prijať hmotu aj ducha. Byť v dôvere v prijatí, že život je múdry. Za 3. vďaka tomu cítiš ľahkosť, radosť, voľnosť. Za 4. cítiš mravnosť a morálku, takže kristovské vedomie. Za 5. uvedomuješ si spojenie prameňom k Bohu, rozžehneš to spojenie. Za 6. piješ ten prameň, si šťastný, zažívaš opojenie, eufóriu od Otca. Za 7. precítiš to aj srdcom, prepojíš to do srdiečka, tú eufóriu z toho prameňa. A za 8. predstavuj si, čo by si prijal v šťastí, v radosti, v hojnosti. A príjmi zároveň, že je v poriadku, keď to nepríde. A za 9. už sa teš, že to prišlo. A za 10. poďakuj. Takže tá 9. už si predstavuj, že už to žiješ. Alebo poďakuj za to, aký dobrý život ty žiješ v tomto svete. A takto si môžeš vlastne tvoriť svoje vízie, ale vždy je to k pokore k tomu, že náhodou, keď ti tá výhybka príde, že niečo, tak máš to zmeniť. Nechod silovou cestou, lebo keď pôjdeš silovou cestou, tak už používaš mágiu. I keď je to také, áno, my silu človeka a mysle máme, ale vždy si hovoríme, Bože, ty vieš najlepšie, čo sa mi má splniť a čo nie. Ty vieš najlepšie. Najlepšie vieš, čo je pre mňa dobré. Ty vieš najlepšie, čo pre môj život je dobré. A to prijatie každej situácie znamená, príjmeme čokoľvek a čo zmeniť môžeme, tak zmeníme, ale zase ten život nám dáva voľby. Sú situácie, ktoré zmeniť môžeme a sú situácie, ktoré zmeniť nemôžeme. Takže toto bol taký protipol proti týmto veľmi prechytralým, krásne urobeným za mňa agendám ako ťa nachytať, alebo agendám tvoríme akože úplne rovnako ako s Bohom, akurát bez Boha. No. A týmto prejavujeme tú veľkú nedôveru k Bohu, že si musíme niečo konkrétne postrážiť, niečo konkrétne vysnívať. Lebo pre mňa je najlepšia ašpirácia plánovať si dobrý život. To stačí, aby som bola šťastná. A šťastná som už len tým, že som Bohu. Takže je to také, no, dobre. Ešte takú poslednú vec, čo všetko ti to neguje, a to je klasické, vždy keď si v tých energiách smútku, tak si zastavuješ akýkoľvek dobrý priebeh tvojho života. Vyplač sa 1-2 dní, záleží od situácie, vyplač sa do sytosti a potom sa nadýchni toho prameňa a povedz si, ja viem, že to zvládnem. Ten prameň máš stále v sebe a keď vidíte na hodinkách dátum svojho narodenia, napíte sa tej energie, vráťte sa tam. To je takéto upozornenie, vráť sa tam do tej svojej sily, do tej sily z božského prameňa, z toho Božieho zážahu prvotného. A týmto spôsobom my môžeme zmeniť zem, pretože keď si budeme takto veriť, že tieto naše myšlienky zasejeme do kolektívneho pola, tak raz sa naozaj zmení. A v tomto nám je nápomocný Boh.
Musíme ovšem čo najviac ľudí upokojiť, že môže žiť dobre. Buďme tými inšpirátormi. Tak. A mimo iné, celá Biblia, či už rozprávy Ježiša, ale aj v Starom zákone sú princípy toho dostať človeka z utrpenia tomu cnostnému a dobrému šťastnému životu, tak sú počas celej Biblie spomínané a sú spomínané v podobenstvách alebo v metaforách, pretože hovorí sa v Biblii, ako sa dostať z Egypta do Izraela. Izrael, sme si hovorili už, že je podobenstvom k mravnému Božiemu človeku. Takže Izraelita není národnostne Izraelita, ale je ten čistý, Boží, láskavý človek, ktorý je tou Božou ovečkou. Áno? A ten Egypt je to vlastne z egyptského, z hebrejského jazyka Egyptos, znamená, alebo z tej starohebrejštiny, to malo význam ten Egypt, zem utrpenia, alebo ten život v utrpení. Život v utrpení. Takže Egypt je s takou metaforou utrpeniu a postupujeme do krajiny Izraela alebo na vrchvi izraelských plání, to práve znamená, alebo stávaš sa olivovým stromom, tak to je práve, stávaš sa mravným, čestným, dobrým Božím človekom. Tak. A ešte dôvod, prečo ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dopočúvali až teraz. Chcela som urobiť kratučké video, zase mi to nevyšlo, som strašne ukecená. Tak mi prepáčte, ďakujem, ktorí ste dopozerali. A dajte mi vedieť, či máte záujem, či by bol záujem o tie živé vysielania. A ja to tak nejak zvážim. No a teším sa na ďalšie video. Teraz si dáme najbližšie s Peťou Vočkajovou. Čaká nás živý človek. O živom človeku predpokladám, že bude viac videí. A to budú videá s hostiami. Mám vás rada. A majte sa krásne. Žite svoje šťastie a inšpirujte ostatných. Ahojte.